Séria Five Nights at Freddy's má kopec nezodpovedaných otázok. S najzamejšou, ktorá je, čo sa nachádza v tom FNAF 4 boxe. Je to ale jedna otázka, ktorá mňa zaujíma už 4 mesiace. A to je Chica's Missing Big Teaser. Keď som písal skript na druhé video o FNAF teaseroch, nevedel som na túto otázku odpovedať. Rozmýšľal som hodiny. Dokonca som sa prvýkrát aj poradne pozrel do lore Five Nights at Freddy's. Ale stále som nedokázal na túto otázku odpovedať. Hlavne preto, lebo je tu strašne veľa vecí, ktoré neustále rozbijajú FNAF timelineu. No myslím, že je tu jedna hra, ktorá nám v tomto môže pomôcť. A tá hra je Secret of the Mimic. Pretože v tejto hre sme sa dozvedeli, jak vzniklo veľa postav. A na to, aby sme zodpovedali túto otázku, musíme najprv pochopiť, o čo vôbec ide v hre Secret of the Mimic. Ja vás vítam u mojej prvej FNAF teórie a my sa môžeme vrhnúť rovno na to. V tejto hre hrajeme za Arnolda, zamestnanca Fazbear Entertainmentu, ktorého poslali do Edwinovej továrne na karnevalových robotov a kostýmov. Vaša práca je získať Edwinové plány na endoskeletona, ktorý sa vie prispôsobiť hociakému kostýmu. Vie meniť tvary a vie mimikovať hlasy iných ľudí. Ale som si istý, že gameplay tejto hry určite poznáte. Poďme si ale povedať príbeh tejto hry predtým, než sme my vôbec prišli. Pretože ten je o mnoho podstatnejší. Píše sa rok 1970 a chlapík menom Edwin Murray prevzial po svojom otcovi jeho tovareň na karnevalových robotov a kostýmy. Kúštik na to sa spoznal ženou menom Fiona a spolu mali syna menom David. Taktiež toto je čas, kedy Edwin začne spolupracovať s Williamom Aftonom na jeho Fallfeste, kde jedného dňa išla Fiona robiť akúsi manažerku. Ten deň jeden z animatronikov sa ale zošaliel a Fiona umrela v ohni. Edwin toto psychicky nezvládal a vytvoril M1, čož bol robot, ktorý mal nahradiť Fionu. Správal sa presne ako ona a taktiež mimikoval jej hlas. Toto bolo možné pomocí jeho Mr. Helpful technológie. V hre sa nachádza hlasová nahrávka, kde môžeme počuť to, jak sa Edwin a Fiona spoznali. A aj môžeme Edwina počuť rozprávať o tejto novej Mr. Helpful technológii, ktorú Edwin vytvoril. Excuse me, can I borrow your voice for a project? Oh, what for? I don't even know you. I'm brand new here. Let's start again. I'm Fiona, and you are? Edwin Murray. Do you mind if I record you for a test? So, you want to record me with that? What is it? It's a new type of audio cassette recorder. I've never seen one like that before. I made it. It's part of this new system I'm working on. Just speak into the microphone and it'll be sent to me like a work memo. The message will be recorded on a tape drive so that I can listen to it when I get back to my desk on the other side of the building. Oh, that's incredible. What do you call it? Oh, I don't know. I haven't thought of a name yet. Well, how would you describe it in one word? I guess I would have to say helpful. Yeah, at its core it is helpful. That's a great name, and I would be delighted to help. Edwinov syn David nebol z M1 alebo taktiež F10N4 nadšený a trochu sa jej aj bál. Neskôr ale 6. decembra Edwinovi zomrel aj jeho syn na to, že ho zrazilo auto. Všetci zamestnanci boli pripravení v konferenčnej miestnosti, kedy Edwin poslal M1, aby došla pred Davida, ktorý sa hral na jeho ihrisku vonku. Keď tam ale M1 došla, našla ho mŕtvého po zrážke s autom. Toto bola pre Edwina druhá strata člena rodiny. A rozhodol sa, že z M1 urobí M2, ktorá mala byť David. M2 je ale to, z čoho vznikol Mimik. Edwinovi sa jeho biznis rútil už po smrti Fiony, ale po smrti Davida to išlo prudko z kopca. Zamestnanci mu začali odchádzať, kradnúť mu majetok, zákazníci sa čoraz viac sťažovali na jeho produkty. A vyzerá to tak, že mu niekto preberá zamestnancov. A to nebol nikto iný než William Afton. Fazbear Entertainment bola fakt zákeracká spoločnosť. William dával Edwinovým zamestnancom neuveriteľné ponuky. Netrebalo moc, aby ich zamestnali. A toto Afton robil kvôli jednej veci. Afton chcel Mimika. Potom čo videl, čo Edwinova M1 dokáže, chcel to pre seba. A preto takto postupne Edwina potopil, dokým nakoniec Fazbear Entertainment nezískali vlastníctvo na celú jeho továreň. A nakoniec aj jeho dom. A William mu síce sľúbil, že sa jeho domu nedotkne. Ale dosť očividne toto bolo klamstvo. Pretože je tu niečo zaujímavé ohľadom tohto mailu, o čom sa porozprávame neskôr. Potom čo Fazbear Entertainment prevzial vlastníctvo nad veškerým Edwinovým majetkom,
Poslali tam jedného svojho zamestnanca, ktorý mal práve prísť pred tieto mimikové blueprinty. A to je to, kde sa dej tejto hry odohráva. Kanonický ending tejto hry je parachute.exe, kde potom, čo sa rozhodneme, že dispečový data driver nedáme, sa cez tajné chodby dostajeme do tohoto miesta, kde sa nachádza nedokončená replika pizzerii Freddyho Fazbeara. Spoločne s prvými modelmi FNAF 1 animatronikov. OK, tu musím pauznúť toto video, pretože toto je časť, ktorá absolútne rozbíja FNAF timelineu. A hlavne preto, lebo prečo tu sú sakra FNAF 1 dizajny animatronikov? FNAF 1 sa v chronologickej timeline odohráva až po FNAF 2, ako štvrtá hra. Prečo by ale potom boli tak skoro vytvorení? Na to by boli použití o niekoľko rokov neskôr? Na túto otázku mám možno odpoveď. Na veckách tejto lokácie sa nachádza audiotejpa, v ktorej sa Edwin zlostí z toho, že niekto chce zmeniť dizajn animatronikov, kde spomína, prečo nemôžu ďalej používať Springlok obleky. A tu je to, kde to začalo celé dávať zmysel. Pre kontext, toto pôvodne mala byť teória o tom, čo robia Wither animatronici o FNAF 2. Potom sa to ale prekútilo na Chica's Missing Big teóriu. A tento audiolog je presne to, čo mi pomohlo túto teóriu vyriešiť. Pretože je tu jedna vec, ktorú veľa hráčov nepochopilo. V tejto hre máme e-maily od Williama Aftona, ale taktiež sa tu spomína aj Henry. I got the change order from him last night. Čom ich ľudia hneď spojovali v tom, že pracovali ich spolu. Ja si ale myslím, že to tak není. Moja teória je, že William je ten, kto je za Fallfestom. Kvôli tomu, že sa v hre nachádzajú Fredbear Singing Show plagáty a pizza boxy. A síce medveď na krabici má čierny motýlik a klobúk. Furt by sa dalo povedať, že to je Fredbear, pretože toto není prvýkrát, čo vidíme Fredbeara s čiernym motýlikom a klobúkom. A kdežto Henry bol vlastníkom Chica's Party World. Dlhé roky sme špekulovali o tejto jednej lokácii a jej majiteľovi. A ja si myslím, že to je Henry. Pôvodná teória spočívala v tom, že Chica's Party World bolo miesto, z kade pochádzajú Freddy, Chica, Bonnie a Foxy. Toto malo byť ich pôvodné miesto, kde vystupovali ako unwittered animatronici. Neskôr, keď William a Henry spojili sily, využil ich súčiastky na výrobu toy animatronikov. Čož by vlastne neskôr bola FNAF 2. A myslím, že táto teória by mohla naďalej fungovať aj cez to, že sa tu nachádzajú FNAF 1 dizajny animatronikov. Dizajny postav sú v tejto sérii dosť podstatná vec, kvôli ktorej sme pochopili, že Wither animatronici nie sú tí istí ako FNAF 1 animatronici. Tie Springlok obleky, ktoré Edwin v tej nahrávke spomínal, mali byť unwittered animatronici. A ja viem, že máme potvrdené, že Wither animatronici nie sú Springlok obleky, čo keby boli zamýšľané ako Springlok obleky. Ale na poslednú chvíľu Henry sa rozhodol, že tento dizajn chce zmeniť. Wither animatronici sú dosť veľkí na to, aby sa do nich zmestil človek. Preto si myslím, že pôvodne mali byť Springlok oblekmi. A taktiež to, že Wither animatronici mali byť prvým dizajnom, podporuje ten fakt, že keď sa dostaneme do Edwinovej kancelárie, na jeho počítači môžeme nájsť marionetine dizajny. Jak je to možné? Preto, lebo táto hra sa odohráva v dobe, kedy William a Henry spolupracujú a plánujú otvoriť novú reštauráciu a to je FNAF 2. A dávalo by to aj chronologický zmysel, keďže Fredbear Family Diner bola otvorená niekde na začiatku prvej poloviny roku 1970. Secret of the Mimic sa odohrá v roku 1979. Potom v roku 1983 by sa Fredbear Family Diner zatvorila kvôli Bite of 83. A o pár rokov, v roku 1987, by otvorili FNAF 2 lokáciu. A toto by vysvetovalo ten Chica's Missing Big teaser a jak to, že sa vo FNAF 4 vôbec nachádzajú FNAF 2 figurky. A taktiež by to vysvetovalo, prečo sa vo FNAF 4 nachádza Mangle. Pretože William a Henry túto FNAF 2 celú dobu plánovali. Po 11 rokoch máme odpoveď na tento teaser. Keď som pôvodne dal odpoveď na túto otázku, všetci mi hovorili, že tento teaser mal niečo znamenať, ale už neznamená. Ale zistil som, že tento teaser má furt zmysel. A čo nám to pomohlo pochopiť? To, prečo sa vo FNAF 2 nachádzajú Wither animatronici. Moje meno je Adam a toto bola moja Chica's Missing Big teória.